Takže na to, aby sme mohli hádzať nožmi, potrebujeme nože. Na konci videa si ukážeme, aké som si kúpil ja ako prvé a kde som si ich kúpil. Stojí to okolo 20 €, za drahšie to netreba, sú 3 s púzdrom, ukážeme si na konci videa. Ale teraz späť k tomu hádzaniu. Samotné hádzanie má veľmi jednoduchý princíp. Musíte chytiť nôž, jak ste to určite niekde videli, za špičku a vrhnúť ho smerom k cieľu. Na to, aby ste ho vrhli správne, sú dve dobré veci. Skúšať si to a meniť dĺžku, ako uchopíte nôž smerom k čepeli. Pri tomto platí pravidlo, že čím viacej z noža budete držať, tým sa bude menej krútiť a čím menej budete z noža držať, tým sa bude viacej krútiť. Sú dva základné typy vrhania nožov. Prvý je, že chytíte nôž, zvihnete ruku nad hlavu a vrhnete sa k terču. Druhý je, že chytíte nôž dole, rozkývete ruku, tu je dôležité rozkývať a nechať sa keby unášať tým ramenom a potom ho vrhnúť. Kľudne môžete aj zažmuriť oči. Ja pre začiatočníkov najprv odporúčam ten dolný spôsob, najprv rozkývať, viacej si zvyknete, je to zhruba, musí sa ten nôž raz otočiť, uvidíte na spomalených záberoch. To z vrchu môžeme pridať, keď už vieme toto zo spodu. Potom je tu hlavné pravidlo, veľa hodín tréningu. Musíte naozaj veľmi veľa cvičiť a ísť najprv z takej vzdialenosti 2-3 metrov a potom tú vzdialenosť zvyšovať 5 metrov, 6-7 už je ťažké. Takže hlavne veľa trénovať. Zároveň pri obidvoch spôsoboch platí, že vy si musíte vždy predstaviť ten let. Musíte si predstaviť, jak sa ten nôž otočí a ako do neho dáte silu, tak podľa tej síly, ako sa otočí. To si musíte predstaviť a potom hodiť. Vtedy boli v zlave. Nožom podľa mňa sú dobré, odporúčam. Zatiaľ sa mi osvedčili. Čo je nevýhoda, tak tá šnúrka na rukaveti sa dostrhá. Potom ďalej som si kúpil takéto naše zo Shop Army Nitra. Nože sú dobré, ich hlavná výhoda je, že sú také väčšie, ťažšie. Nevýhoda je, že tie dlhé šnúrky, čo majú na rukaveti, sa dosť často trhajú a zaplietajú do niečoho. Dobré je aj v tom obchode, že celkom tá cena je dobrá, 10 € a ten obchod je celkom lacný. Dám trochu pozor, lebo došli mi mierne v horšom stave, ale akože v pohode vrať sa dá. A ďalej som si kúpil tieto maltézsky kríž. Tie moc neodporúčam, sú hrozne malé a nedá sa s nimi hádzať.